Oho, čus ľudia, vítam vás, Andy Veľký Pes u ďalšieho streamu z GTA 5 online. Áno, sa čudujete, že vždy keď streamujem asi, tak väčšinou streamujem GTAčko. Ale je to z jedného dôvodu, proste GTAčko teraz letí, no. Má za chvíľu vysť GTA 6, akože ľudia ešte nemajú pozarábané peniaze v GTA online a podobne. Áno, vy sa čudujete, že nevidíte obraz. A to je z jedného... Nezačneme, nezabudni zaškrtnúť tlačítko odber a nezabudni zaškrtnúť aj zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Asi môže, uvidíme. Bohužiaľ. Peťa, ale je to trošku blbé, lebo... Nevyzerá, že by to lietadlo malo horeť, ale dobre, uvidíme. Preto som ho trafil. Trošku dymí, sa mne páči. Ale nie, začmudené, takže podľa mňa by... Aj s prepmi, so všetkým proste, taký veľký tutoriál plus finále. Alebo to rozdelím, že bude len tutoriál na prepy a ona a potom finále zvlášť, ako ho dať. A tam budeme aj fotiť tie lúty. No dobre, možno ja si myslím, že asi sekundári targety budú tie isté. Čo som vravil, že asi prašule si vezmeme tie, ne, že vykradnem len hangár, no teraz som došiel v noci, tak to máme ešte prúser veľký. Jasná, akurát je polnoc. Vôbec sa nejíbe čas. No proste, tuto sme pozerali, to je ona, jeden oni, druhý oni a nefotili sme. Takže to je podstatné, na čo to budeme fotiť znova. Teda nie znova, na čo to budeme fotiť, keď proste môžeme to spraviť na blind. No. Máme motorku, to ma teší aspoň. Tu musíme dávať teraz bata, aby nás nikto s ním neprikytil. Sme to dali pekne na poprvé. Motorka je, myslím, že najlepšia. Rozmýšľam, že je ešte nejaká cesta. Prejsť takto zadkom. Pozor na ten čln. Nechajme sa stáť. Áno, ja sa zdá, že niektorí youtuberi to aj takto robili. Tak komplikované. Čo by
prišiel tady to. To sú doky, nie? Úrnik šopa, kade to išiel ten Vajdy? Nechcem pozerať teraz jeho video tu. Na streame. Kde nesmiel vidieť. Bo oni nepokopa, že to je môj adrenalín. Čo tu nemám nič? Čo tu nemám ani auto? Toto musím dať pešo na jebne. No, ale teprve to dám. Pretože... Ideme dať to. Keby to bolo niekde, čo len, že by to preplával tam. Tam je ten strážnik, čo? Tady bych to mohol prejsť krížom. To preklúd, dúfam, že tu nebude nikto na hámory. Dobrejme, že je. Opatrný, aj ma nevidí. Je to plážová party, nie? Sa dá aj kúpať. No, my potrebujeme prejsť. No, je, ako si myslíte, že mi jebe, ale... Ale čo on stráži, dobrý ti. Zdá byť civili stále pre istotu. Šiel by ma inak jeblo, keby ma tu čapli. No vidím, že tam, kde garda som nevidel, tak tam je ešte 5 gardov. Takže to je na tomto najhoršie, že človek nikdy nevie, kde čo koho uvidí. Kde čo kto ide s autom, kto ide peši. Vždycky je niekde nejaká tá nástraha. Ale toto GTAčko je síce renderovka, takže sa to dá. Toto tu tam není kamera. Guard. Asi nikde je ísť auto. Guard. A tomu ujdem. Snáď. Tam už je tá väža, tam už je tá väža! Už sme blízo! Už sme dosť kúsok! Tu už ma nikto nesmie čapnúť. Nikto! Horšie, že než kde dojdem, že sa zase blížim k ceste.
A viem, že na veži býva tiež jeden gard. Musíme si na to dať bacha. Lebo neviem, čo z ktorej strany je. Musíme byť extra opatrní, než k nej dojdeme. Naposledy tam síce ten gard nebol, ale ne. Nikdy nemôžete vedieť, takže... Radšej opatrnosti nikdy nie je dosť, keď hráte GTA. Dobre, keď rekneme tú väžu, pozrieme, čo je treba, tak myslím, že potom sa môžeme nechať v kľude chytiť a odísť z Karaperika. Takže... Chykokos. Dobre. To je 146, dobre. Som spravil najväčšiu chybu svojho života. Dobre, pozrieme, čo kde je. No tu nič. No ten veľký počítač asi fakt musím dať vyčistiť. Čau, Panther. To strošku mi pripomenulo Arkosa. Čau, Panther. Nič. Pozrieme save. Ó, my budeme kradnú náhrdelník a to už na niečo ozaj stojí za nejaký ten hriech. Dobre. Škoda, že to hrám solo, lebo tuto mám nejaké tie diamanty, ako OK. Z druhej strany je nič, keď prehodím kamerku. No tam je prázdny. A tak keď to hrám, tak to nevadí, že to hrám solo, keď tam nič nie je tuto v podstate. No pre istotu si tam zoberiem znova tú zbraň, ale pozrieme, či tu nie sú obrazy. Tu jeden obraz není a druhý nevidím. Tam môže byť ešte jedna kamera a tu by mal byť vidieť, hej. A nie je tam nič, takže jediný sekundári ľud budem mať z oného. Nevadí. Ale tuto je obraz. Ale sem sa nedostanem, bohužiaľ. A tu sú ešte prašule. To je one, diamanty. No bohužiaľ, to by sme museli hrať minimálne 4, aby sme všetko mohli ukradnúť, čo na Kaoperiku vôbec je. Tu sú zase prašule. A to sa nás netýka. Tak ale keď tu nehráme viacerí, bohužiaľ, bo so mnou nemá kto hrať, tak... Aby sme pozískavali karty. Dobre, tak na to sa môžem vysrať, že sú už len prašule. No, inak to by sa dalo aj na blind zistiť, ako... No teraz sa odtiaľ to dostaje a... Proste tam vidím garda, takže... Nevidím problém, ak sa odtiaľ to proste dostane jednoducho. Mi stačí sa nechať chytiť. Tentokrát nebudem nadávať do skurvy synov. Poď kamera, uvidíš ma. Ale nejak vo ulici sa bol, ty chujko. Však vyzerá, že nejaký vyjebaný Španiel. Bože, bože. Ešte predtým, než odletím z Kaoperika. Dnes si zistí tie lúty. Či je to tak, jak sme to ukazovali na začiatku. Akože aj tento záznam streamu nájdete aj prestrihaný na NDTV. Áno, tu sú drogy.
Čo neviem, či má zmysel sem sa ísť vystrieľať a akože áno, to budeme len, to v podstate musíme len jedného garda zabiť a odjebať kameru. Už to v podstate nie je dôležité, alebo len tých dvoch by videli. Tak sa nemýlim. A tuto. A tu mi príde také trápťavšie. Tu sú prašule. A hore sú čo? Prašule a tiež nejaká tráva. No a tak možno bude stačiť len hangár vykrásť, v podstate. Dobre, jeme do Los Santos. Portiť si to nebudem. To nemá žiaden zmysel. Chce nájť do letadla, daj Ečko a ideme. A teraz je tá, myslím si, najprimitívnejšia úloha a to urobiť prepy. A nakoľko my ideme vykrádať hangár, tak musíme urobiť ten primitívny prep. Asi si zavolám z Perovna. Celý čas 15 tisíc. Celý vehikl z Kosata. Perovu. A kde mám tu kosa? Samozrejme, za náhrdelník môžeme dostať len 991 870. Takže to nejaká veľká miliónová výhra není, ale secondary target. Ja my tam nemáme moc targetov, takže za to. Dispečion stuším nemusím, že? Distribution toto. Si dáme proste... Lockfin, že? Kosata, plane. Formu plane, trojka nejde. Lockfin. No, minule sme riešili ale nechťať z plane. A inak sme riešili kosatku. Kosatka není dôležitá, podľa mňa, ani Lockfin, ani ten plane. Sice s planeom tiež by sme mali dojsť na letisko, jak sa nemýlim. Ešte som s ním nehral, akože on je s tým volume plane, to už je úplne zbytočnosť. A s normálnym plénom neviem, či dojdeme na letisko alebo nie, ale že my potrebujeme čln. Takže... Potrebujeme sa aj tak donútra dostaneme cez Grand Channel. Takže to je v podstate také dôležité vedieť. Chce to pomôcť. Odsotil som ho. Aby ho mohol ešte využiť. Mám. Rytý. Neviem, či môžem zavolať Lestrovi. Skúsim to hejší proces, takže to neodporúčam. Chce, viete, tým gardom vyhnúť tak otec cez ostrov. Klasicky. To je asi rozumnejšie. Asi si naštudujem video, ako to spraviť rýchlejšie. Než urobím ja video o tom, jak mám plátor. Upsa. Hej, Ladvinko. Ja si myslím, že to Ladvinko bolo oné Mickey Mouseov klubík. Ako oné asi easter egg. Neviem, jak sa volá ten oný. Hej, Ouško. Že? Tuším. No, to bolo v tom hlave 2. Ale ono to tam... No jasne, za 700 tisíc, ako furt mi dáva za 700 tisíc všetko krásne. Secondary targety, no nie. Pre dva. Toto máme, stačí. Equipment, tu. To sú čo? No, asi tento budeme musieť spraviť, tie dve. A potrebujeme túto pičovinu. Emulation a nie, musíme mať, ale potrebujeme toto a toto. Toto preto, aby sme to vedeli vykrásť.
Nejdem ako náspe rovna. Dám to zónu. Aha, nejde. Jasné. Zúbi, to ti niečo. A neviem čo. Na stenku, ja neviem čo tu je také. Viem, že to aj Jarko zdával. Zarkelos. Safe house. Mám nájsť nejaký ten safe. Ja ho tu tak nájdem. Aha. A toto mám odfotiť. Ja to nechcem do galérie. Čo mám vyfotiť? Aj tu na stenku! Čože mám fotiť kompjútr? To si myslel. Ale ja to nechcem do galérie! Tebe už načisto jebe! Ma to nutíš fotiť a mám to uložiť do galérie. To jebe, jebe. No, sem Pavel. Teraz čo? Opustiť safe house? A teraz čo máme ísť? Do kosaty alebo kam? Ale ja ešte neviem, ale neviem kde mám opresora. Del Peru. To znie ako penis. Tak jedného zabijam a druhý ma zabije. To je sila. A ešte ma to odpáči niekde do ciciny. Dobrá, ja ma to odpálilo. Prečo si ma tak zaraz zavíta piči, bradio? Dobre, máme tašku. Pozor, pozor, nič to nepikuje. Tak. Ok, budem ich zabíjať, rovno idem. Myslím si, že ich zabije život. Ej, počkajte to, toto nemusím, ten demolition. Wing, cloner. Toto neviem, či treba. Nemám pocit, že by sme lekovali one. Fingerprint, to je ako otlačky prstov, a to takto proste viem aj bez toho. Toto musím. Tento musíme urobiť, to je logické. By sme sa nedostali cez Drench Tunnel. A potom zbrane a máme to vymalované. Ešte sa samozrejme pokúpim, kúpim tú pičovinu na zbrane, čo je ďalších 500 do nákladov. Zbrane si kúpime, zoberaj trackshot. No jasné, ty ma musíš odhaliť skôr, ak nájdem helmu. Debil. Strážca.
Keby mal helmu, ale proste ona nie je ako dojdete sem a on vás proste ide zabiť. Klasika. Tam som ešte nič neukradel. Áno, proste vy musíte mať helmu, či chcete alebo nie. Ale... o to by nešlo, lenže proste ja som ani nestihol nájsť. Len som vošiel na stavbu a ona proste zajebal. To je trošku drzé, nie? Zajebal ma helmy nikde. Tu máš ty kokot. Kde si? Tiež nič asi, že? Asi mi zvyšie. Zor! Kokot! Vyjebaný skurvy syn! Jasne, hoď ma ďaleko od oného, čo budeš. Som došiel sem. Toto je. Predatory. Demolation nemusím, tuším. Asi to urobím pre istotu. Ničomu to neuškodí. A potom spravíme zbrane. Demolation tuším nemusím, ale neviem, či musím. Nejaké treba, nejaké netreba. Viem, že minule som nespravil len tú pičovinu, čo som teraz robil. A zase len mal ten ony do Drench Tunnelu. Ale je to asi tiež... Myslím, že toto som ani nemusel robiť. Ty si koko dvakrát zabiť toho istého? Musíme robiť, že to musia byť všetky. Asi aj keď nespravíte, nevadí, ale treba ich všetky z jedného dôvodu. Jebe!
No tým pádom by nás videli, tak by po nás išli. Logické, prečo som to urobil. Že bude na stole, takže... Ja neviem, ja som videl aj misiu, že ukradli túto onu, pičovinu. A s tým išli jak Bitcoin. Nakajo periko. A tu neviem, či sa nakajú nekradlo. Proste. Pustiť. Áno, toto musíme spraviť, tento prep, ten je dôležitý. GTA Online. Aby mohli prepojiť, oné. GTA 5 s GTA 6 v novej hre. Oni majú tam lepší engine, tak to budú môcť spraviť. Ono to bude trošku väčšie a budeme behať medzi Los Santos, Cabo Periku a oné. To nie je také špatné, len musíme zase urobiť ešte jeden prepisko. Prepik, tak idem urobiť ten demolation, lebo nemám na výber. Jaj, to je na tie karty toto open. Asi. Tak to som nemusel robiť, keď to ideme hrať solo. A napadlo. To je zbytočné. Strata času. A tak ja si to vždy urobím, takže ja to neriešim. Hedu. Pozor. Sú dvaja typci, takže... A ešte sa zasekni, ty piča. Je to nejako zabugované? To nevidím a ukazuje ich. Rýchlo preč, ideme do kosaty. Ešte crackshot. Dokúpiť vejpony a teda one tlmiče a ideme. Na finále. Ktoré dúfam, že dám za 20 minút. A dúfam, že tentokrát sa neutopím, ale ja viem, kde som minule spravil chybu, tak nie. Dáme ho na šupu, verím tomu, ja si to manifestujem, tak to dám. Bez alarmu, bez všetkého, lebo tentokrát nebudem krátnuť ani motorku. Nakoľko keď sa ten vrtuľník zvíja, tak on vidí tú jednu mŕtvolu. A to sa nedá uplávať tak skoro. Samozrejme vám to hodí alarm. Čiže ja mám v pláne to dať peši. Ako bude to riziko, možno na to potrvá trošku dlhšie ako 20 minút, ale akože... Môj plán je jasný. Ko ešte? Perimeter! Á, tak ja som Arceus. Arceus, tak ja nemám problém dať Merivedra. Tam vystrieľame tých parkantov, musíme sledovať lietadlo, potom vystrieľame parkantov. Pristať. Na nejakom bezpečnom rozľahlom mieste, aby sme sa potom vedeli dostať s tými zbraňami do kosaty. Ale v podstate ani to nemusím riešiť, lebo v podstate ja si zavolám asi opresora potom. To bude jednoduchšie a rozumnejšie. Bo ja tam vlezem a on so mnou vyletí, viem, ten Avenger. A, moment, je to bugnuté? Aha. Musím stlačiť Ečko. Musím vystrelať tohto kokota zabiť. Jedného, druhého. Čo ti jebe? Nemám mušku. To ešte sme nevyleteli. Dobre, toho som zajebal. Aj druhého som zajebal, to je super, ale... Čo? Kto má?
tak, tam si to berem. Ja potrebujem nájsť tú ganu. Chci The Avengers? Chci povedať, že už som ukradol crackshot? Ako rýchlo, ne? No dobre, sme pri kosate, teda v kosate, na kosate, a teraz ideme do kosaty. Tu mu hovorím kosata, ale je to kosatka. Dobre, pre komplit. Už mi to píšu, že môžeme dať ako finále, to OK. Ešte my nedáme ešte finále, my ešte dáme oné. Kúpime toto. 5000 dole a teraz sa modlite, ideme v finále. Ale na to, aby som dal to finále, musím to najprv štartnúť, takže kúpime vestu. A to bude bá, už polých 20 sekúnd, takže to dáme raz, dva. Škoda, že tu nemá väčšie publikum. Prvé dáme Lockfin. Myslím si. Druhé bude Norvdok. Tretie bude Drench Tunnel. A toto bude zase Norvdok. Mohli by sme letisko, ale to je blbosť. Aj tak budeme plávať preč, takže to je úplne jedno. A toto dáme deň, aby ste niečo videli, lebo v ten noc. Epon Logan, Crackshot, toto dobre, to nemusím riešiť. Akože môžeme mať pomocníka nejakého, alebo čo si dokúpiť, ale snajpera na čo? To je na čo dobre, aha, to je na nič dobre, takže dám continue a red to plí. Myslím, že sa mi to zase bugne jak minulé a vyhodí ma to s členom niekde do prdele, by ma inak nasralo. Stoj. Stáča mesko, čo je? Jazdí jak piča. To je úplne. Skoro by človek prišiel o loď. Dobre, skoro sme prišli o loď práve. Len toho nesmiem zabiť, toho garda. Pocit, aké by tam boli dvaja. No. Musím skúsiť znova, neviem tak, jak som to spravil. Zastreliť. Dobre. Ako vždy. Ale niekedy je viac lootu, niekedy menej. To človek nikdy nevie. Dobre, 89 000, není síce málo. A ani moc, keby som mal 90. Bože. Nechcem posierať, lebo ma to kráti o peniaze. Ne, tých dvoch gardov tých nesmiem zabiť, čo tam sú, to je jasné. Ja som predtým menej. Zemal. To je jedno, či viac alebo menej, púre to.
Prašule. Dobre, ale tak budeme museli zobrať tie drogy. Ja inak nevidím. $179,000, ale teraz musíme byť extra opatrní. Tento garda zabiť nesmieme. Tu sú dvaja. Sa otočí. Jeho to, že by nás mohol počuť. Musíme počkať. Tam a musíme počkať, než odíde a potom zastreliť aj toho. Dúfam, že tu neuvidia ani tí dvaja. No, nepočuje nás. Dobre. No matter how many times he is robbed, in Russia we call such men ATM. Podarilo sa. Som odebal aj kameru včas. Rýchlo, kradni. No ale ešte mi trošku chýba, ale nevadí, 325,000, není zle. Kurva! Ešte tu nevylezem, lebo tam sú tí dva gardi. Prúser teraz. Sada, ten ma nesmie vidieť, rýchlo preč. Nesmieš, utekaj. Teraz ani obrazy nemám nič, takže jediný ľud, ktorý máme, a to je 325,000, no nie je to veľa. Oceán dokok tiež nemám čo ukradnúť, no teda tak ja nebudem ani oceán doky riskovať, lebo tam je veľa tých gardov. Zrajem ten čln. Môže plávať rýchlejšie. Inak ono to pomáha ten First Pension aj pri behu, takže First Pension. Ečko. Teraz prepáliť čo najrýchlejšie tie dvere, to bude najideálnejšie. Toto dole. Dobre, to by sme mali. To si tam prispáčiš. To rýchlo preplávam. Ečko. Nakoľko som sám, tak to nie je problém. Stlačím Ečko a už idem hore. No keď sme to hrali viacerí na takýto hore, ale tak viacerí tam sa oplatí kosatka a potom hore. Ide ten Drench Tunnel a berete one z ostrova, čo je treba. Tuto, tam by ani iné sekundary looty neskúšal. Vajdy ide na opačnú stranu, ale my nie sme Vajdy. My sme Darkos.
Ideme sem, tohto garda teda nemusím ani zabiť, lebo však nepotrebujeme kartu. Toto len proste prebehneme. No ale... Chci byť tuto opatrný, aby ma aj ten nevidel. Dobre, čakám, kým odíde. Podarilo. A sem. Dobre, na kľúče, na kľúče. Edu mu dám. ¿Felipe le dio las llaves? No. ¿Me las tenía que dar? Lo vi hace poco. Sí. Seguro se lo olvidó ese pendejo. Dobre, to, to zabiť. O, oh, hej. Tam tu nepotrebujeme, obraz tu není ani jeden, že? Toto chcem. No, otvor ten trezor. Čo tu je? Sej. Áno, ja odporúčal, že eknú to cez bránu, že ísť zase von, ale... Ja si myslím, že aj keď je to trošku dlhšie, to trvá, že... Lepšie je eknúť ten výťah. Je lepšie je eknúť výťah a potom dvere zvlášť, myslím si svoje. To je môj názor. Tak. Nesme mať hack pilot. Dobre. Tak ideme výťahom, ale naspäť už výťahom nepôjdeme, lebo máme kľúč. Vypadnutý, takže... Myslím, že tu blbosť my vlastne potrebujeme aj na one. Nielen na Drench Tunnel. Teraz si nesmieme prepáliť ľubky ruky. To som nedomyslel, že takýto problém bude s Calpericom. Fuj. No jasné, ja tam musím mať zvlášť klávesnicu Page Up. Takže Calperico už... Na notebooku tak skoro nezahráme a ja som sa práve spálil. Chcem si zohnať ešte nejakú klávesnicu na to, kde je Page Up. Bol som všelijaké klávesnice donesol, chápeme sa. Presto všetko. Tak na sere. Bo oni nerátajú s tým, že to človek môže hrať aj na nočase. Proste. Mám taký dojem. Raz. Raz, dva. Tri. Štyri. A teraz mám dve klávesnice na notebooku. Aha, jaj. Má kľúče. Rozmýšľam, či ešte mám tu jednu klávesnicu, či sa tu nevyhodilo. Z Trnavy. Mám ten Juggernaut, na to bacha. Si musím dať.
Musím zájsť za ten strom. Dobre, ten ma neuvidí. A inak mám aj myš odpojenú od počítača, tak momentálne veľkého a akože... No dobre, a idem splniť to, čo som vám práve slúbil. A to je to, že my pôjdeme teraz peši. Aby nás nikto nevidel. Ďalší ľud už riešiť nebudem. Áno, ako my máme ísť pôvodne do Nordok. Ale Nordoky sú nám teraz uriti. Tam ide ďalší Onigard s tým autom. Musím počkať, kým prejde. Myšľam, kde to v tom mori je. Kde to vyskakujeme? Mne sa zdá, že tuto, ale nie som si istý. To je plot. Tamto loptičky balóniky nie sú. Sú, sú, dobre. Trošku nadplávam sem. Dám Gčko. A dám first peeling. A prispenzon. Zvláštne, že ide helikopter, keď som ale niekoho nezabil. Velice zvláštne. Ja, ona ide po mne, dobre. Alebo keby zabil toho motorkára, išla by po mne, lebo by ho videla. Tým, že som ho nezabil, tak my ešte môžeme v ľude stále plávať. Pokiaľ nám to nenapíše tú blbosť a potom budeme plávať do jedného boku. Dúfam, že ma počujete. Asi nie je istý. Mám pocit, že zle plávam. Nesmiem skapať, to je celé. Musím sprecka o perika, nesmiem sa tam vôbec neskatitovať. Neviem, počujete ma, kto ako pozera? Čo napíšte? Bo nevím. To momentálne zistiť, či som si zapol zvuk. Ďaleko. Šiel som zase zle. Mne to mohlo napísať, že som vonku. No, spremená na boku je lepšie, keď mi dá safe. Yes! Oh.
9445050. Dobre, počuli ste ma, OK. No jo, takže nemám to cez milión, Elite Challenge splnená, nesplnená, teraz neviem. Je tam krížik, a čo bola Elite Challenge? No, spustil sa mi raz alarm, za to nemôžem. Teda môžem, nedal som si bacha. Dobre, 945 je dosť. No, v podstate 800, lebo one. Sme odrátať náklady. Ale mám cez 3 milióny, čo chcem. Dobre, koľko to streamujem? 2 hodiny 57 minút? Ha! Dobre, a celý stream zahrnul len Kajo Periko, v podstate nič moc tu nemáme. Na budúce si dáme stream ohľadom oného. Ten bude trošku naučný, lebo proste si tam ukážeme, ako získať acidlepku. A to bude na viac streamov. No to je všetko. A keď sa vám tento stream ľúbil, dúfam, že áno, dúfam, že ma podporíte lajkom. Dúfam, že nahodíte odber, pokiaľ ho u mňa ešte nemáte. A majte sa krás, treba ho nahodiť. V každom prípade, kto pozera zo záznamu, tak zdieľajte záznam do streamu. No neviem prečo, akože ja vidím, že tu není ten oný, tá klávesa a ten, čo vyžadovalo, to máme na veľkom počítači. Na veľkej klávesnici, no tak bohužiaľ, budem musieť tu prepájať klávesnicu na to, keď ideme Kajo Periko, alebo ja neviem. Bo normálne ten PGUP mi nebralo, ale hen ten PGUP, ktorý je zvlášť, tak ten bralo, čo nie je na numerickej klávesnice. Aj Home. Ale zaujímavé, že Home ten mi bere aj na numerickej, keď vypnem ona, ale PGUP nie. Tak to je trošku debilno vymyslené. Dobre, nezabudnite ma podporiť ešte aj donatom, keď chcete. Toto vás nenutím, ale bol bych rád za každý donate, takže určite. Zdieľať záznam a majte sa krásne, užívajte si život. A teda čus u ďalšieho streamu, čus!